fantázia naozaj, toto je veľmi pekné gesto od banskobystrických divákov a pravdepodobne si uvedomujú, akú budúcnosť má celý slovenský hokej práve v tomto hráčovi. Mi túto možnosť a že môžem reprezentovať krajinu a budem hrať a prezentovať sa v čo najlepšom svetle. Ako náhle som išiel poza tú bránku a vlastne som to zasúval, tak ich brankár tam dal lapačku, ešte to vyrazil a potom vlastne ten puk sa mi odrazil naspäť, takže som to iba s ľahkosťou dorazil. Muče. Skates into the high slot, skates around a few Navy defenders. Wide open net, Hall somehow kept it out, but it finally ends up in the back of the net. My sme išli do týchto dvoch zápasov s tým, že chceme získať aspoň jeden bod a máme 3, čiže určite je to niečo super a chceme pokračovať týchto výkonov. Ubájame jo! Ubájame jo! Ubájame, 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 ubájame! Shot score! Back to within one is Slovakia as Bucic gets another big goal. It's 3-2, Finland. The 20-year-old Slovakian forward on the USHL Chicago Steel still feels the energy from his game-winning goal against the United States at the 2018 World Juniors. Kiselev, kde byl Buček? Samuel Buček. Pavla Sebe! Buček, forehand, backhand, score! 8-2 win for the Steel against Cedar Rapids here with Samuel Buček, who had 2 goals and an assist here tonight. Going to be pretty happy with the way things went for the team tonight. Oh yeah, obviously it was a huge game for us and we're really grateful that we scored so many goals because we are having fun out there. We're a great group of guys and we just have a backing up each other all the time and that's all about it off the ice and on the ice and that's why we are winning and we are having fun out there. Nejako to neľutujem, myslím si, že to bolo len dobré, že som nebol draftovaný. Ja to berem pozitívne, pretože o to viacej, keď ten človek príde na ten zimák a potom chce sa niekam posunúť, tak ešte tvrdšie robí a to, že tie sklamania, ktoré má, ktoré zažil, že sa mu to nepodarilo, tak mne to dodáva takú silu, že viacej pracovať na sebe a byť lepší a dokázať to, že tí scouti, ktorí ma vtedy možno nedraftovali alebo nevideli vo mne ten potenciál, tak že im vlastne dokážem, že nemali pravdu a že ja som lepší. A Buček dáva gol, tak to bola fatálna košická chyba. Buček robí si pozíciu na zakončenie, neuveriteľný gol. Ďaleko od Osnára, Kalambož je ďaleko od puku a Buček vracia nitru do vedenia. Zabojoval a prekúskoval sa až do zakončenia Samuel Buček! Tak toto bola paráda, hlási. Samuel Buček! Vždycky nechám všetko na tom hrať za vlastnú krajinu a od malička som o tom sníval a ja dúfam, že
že keď ma tam pozvú, tak že mi to vyjde. Наш какие здесь словацкому хоккеисту. Ой, какой момент и гол. Вот так вот работает Самуэль Бучек. Открывает счет чехословацкая школа. На то аж пришел так. Ты еще борец. Ale no, dobre, zase však... Môžete ho prosím vás niečo mu povedať. Prosím vás, však robíme rozhovor, no tak mladý chalan a 30 golov našej lige, to je tu... To sa cení o to viac, že ako... Ideme ďalej? Skúšaj. Naroba tam bol dosť faulov, ja dúfam, že v poriadku a že nastúpi, keď pôjdem do Trenčína. To patrí k tomu, proste bez toho sa nedá hrať. Lebo tréner mi vlastne povedal, že Samo, ideš tam a sprav to, čo vieš a daj mu gól. Vlastne ja som si na to veril a vedel som, čo spravím. Buček to zvládol, Nitra vedie 1-0. Buček môže završiť nitrianske víťazstvo v tomto zápase. Trenčania teraz povolili úzdu najlepšiemu nitrianskému kanonierovi Buček. Môže zakončovať Buček 3-0. Stále iba 20-ročný Kúdenik odohral za HK Nitra v uplynulej edícii Tipsport Ligy v základnej časti 53 zápasov so ziskom 51 bodov za 30 gólov a 21 asistencií. Play-off si pripísal 14 bodov za 9 gólov a 5 účinných prihrávok v 18 štartoch a dostal zlatú korčulu pre najúžitočnejšieho hráča vyraďovacích bojov. Prvý rok hrám mužský hokej a neidem do finále. Keby bola takáto sezóna každá, tak... Neviem, čo by som asi na to povedal. Chcem sa vlastne teraz iba smiať a som strašne šťastný. Ja som hrdý na chalanu. V tom poslednom zápase tí fanúšikovia ako nás vytlieskali a nám fandili. A bolo to hlavne kvôli ním. Dneska sme hlavne kvôli ním chceli vyhrať ten zápas. Sú suverene najlepší. V tejto chvíli rozbieha, berie si puk do opatery. Buček začal z pravej strany a je z toho forehandový blafák. Tu je Samo Buček, ktorý získava zlatú kurčulu. No, je to výborné, obrovské plus v jeho kariére, ktorú má ešte celú pred sebou. Je pravda, že nás aj tou svojou hrou, aj tou bojovnosťou, tou šikovnosťou si získal srdcia a fanúšikov nielen a vo svojom klube. Vytreskávalo ho aj Banskobystrické publikum, slzy v očiach, tak to má byť. Podpísal som zmluvu na 2 roky. Prestup do týmu Kopko mi zariadili ľudia z organizácie Červených krídel. Posunie ma to vpred. V lete absolvujem aj kemp Detroitu, kam pôjdem 23. júna, dodal Buček. Congratulations, that's awesome. Yeah, you were hot. Oh, thanks.